Zdravím ľudia, tu je Marta Zeská, mám tu takú nečakanú hru Stray, Marška, ja tomu hovorím Fur Kocúrik. Som sa na tú hru celkom tešil, vyzeralo to originálne, tak reku, poďme si to zahrať. Ešte som to nehral, dneska som to akurát nainštaloval. Tá hra vyšla už včera, na konzolách to hrali už po obede a na PC to bolo odomknuté až od 19:00. Neviem, či mám zapnuté titulky. A tu by mali byť automaticky, však... Tu nebudú vykrávať. No a už tam je. Škoda, že sa nedalo vybrať pohlavie medzi mačku a kocúrikom. Ja by som si vybral kocúrika. Mne sa to vás páči, ten názov, že kocúrik. A hen to som asi ja. Asi sa nejdeme nahoniť s voľakým kocúrom. Je tu odporúčané, že sa to má ovládať s gamepadom, čo sa mi moc nepáči. Neskúšam, vyskúšam to niekedy na klávesnici. Pozri, jak sa božkávajú. A už ho jebu. Ej, toto mám rád. Keď vidím mačky takéto veci robí. Nedokázal by som chovať mačku, ale takto akože pozerať ako môžem mačky. Lepšie než pes dosraný. Pekné. A čo teraz? Ja neviem, čo mám robiť. Zajímavý aký ukazovateľ, čo mám robiť ja. Hop. Pozriek. Porazte mi. Haló. A ideme spať. Aj vybavené, ideme ďalej. Však je búrka, kam pôjdeme? Dúfam, že ma aj dobre počuť. Jaká pekná, že? Som si spravil screen na Steame. Teraz. Motýlik. Čo si jebe? Tuším, má zelené očiska, sa mi zdá. Čo, vedúca? Jaká hudba po piči, taká uklonujúca. Hop, dal som obrázek, trošku to seklo. Objednal som novú grafickú, bude to lepšie. Šikovné sú, že? Toto my nedokážeme. Zistil som, že tí cutscény idú v 30 fps. To sa mi nepáči. Nejak sa mi zdá, aj tá hra mi ide voľa ako do piče. Asi by som mal vypad vertikálny sync alebo čo. No nejak, trošku hneď je to lepšie. Už pocítil som to na prvý pohľad. No tam asi nejdeme. A zde išli kocúry, ja musím ísť za kocúrmi. Ja som ich stracil.
trošku sa napapá. Čo bude mlieko piť? Ja potrebujem mlieko, nie mačky. Dobre, stačí. Aj tu, vole, tu bude piť vodu. Dobre, stačí. Čo myslíš, že to budeš celé piť? To bude, čo bude potom? A toho sa nebojí do piče vody. No odrazu ju piť, ale keby skončí ve vode, hotovo. Automaticky to ukazuje, kedy stlačí dáčko, je to také jednoduché. Ja pôjdem machrúvať. Áno. A ja musím zeskočiť. Hovorím, musím ísť za kocúrmi, však nebudem vedieť, kade mám ísť. Robím mňau mňau. Kúkal som, keď to spravíte veľakrát, je za to achievement nejaký. Ale fakt to treba spraviť veľa razy. Buď 500 alebo 1000 razy. A nebudem to robiť furt. Mám to v piči. Tady to ja idem za ním. Sa dosere. Čo ščuli, kde je LT do piče? Ja som to nehral ani nepamätám, na gamepade nehrávam do piče. Čo je? Ona nepreskočí. Nemala si ísť posledná do piče. Pozri, aká pekná. To máte tak. Dok dřív šíre, ten dřív mele. Fú, zranená noha asi. To daleko nedojdeme. Treba si odpočínuť. Hotovo, odpadla. Došlo by bol aký kocúr by jedal a na... Hneď by bolo lepšie. Aj pazúr by je dobre strčil do ryci. Hneď to ide lepšie, aj tí cutscény už nie sú v 30 fps. Čo to je? Voláke valce, či čo to boli, mačky tiež? Haló, čo sa deje? Sa oblizuje. Ja si oblížem gule, keď nejakú časť si zahrám. Teplo je. Pomaly ide do piče. Už je to lepšie. Vidíte, stačí si to oblízať s jazykom. Nemusíte ísť ani doktorovi. Ten vám... Ja. Dead City! No. To sú jak voľakí roboty, alebo čo do piče. Ja som tej vývoj tejto hry ani nejak akože nesledoval. Vyzval som trailer voľaký pred rokom. A sa mi to zalúbilo.
To si prdla? Vyskúšam ovládanie, no konečne našiel som šprint, čak čo tu budem ako chodzi. Hen tak pomaly do piče. Kam by sme sa dostali? Nikde. Kto vie, kedy by mi tá hra poradila, s ktorým sa dáva šprint, piča. A není som tam, kde som došol. Čo si jebe. Čak som sa vrátil zpátky. Idem naspátek. Čo? Lepšie animácie než v Assassin's Creed, do piče. Môže sa strčiť do análu už celá tá séria. Stojí za prd. Follow me! A to je doleva. Naberiem vodu. A možno aj nič, čo? Do tohto to drbnem. Nech sa to zastaví. Dobre. Šikovný som. Toto bude znamenáť niečo z fyziku. Tak nič. Trošku upratovanie. Možno som si aj urobil cestu ďalej. Samozrejme, follow me. A kde? A to čo robí teraz? Ide by sa vysrať? Volaj, asi sa aj nechce, že mohla sa vyšťať. Pozri, ak vypočí rit. Dobre, voda voláka, mlieko tam asi není. Dobre, stačí. Čo? Už mi ten šprín nejde do piče. Počkaj, ale ide. Len treba to držať jak drbnutý. Hovorím, to sú voľakí roboty do piče. Ej! Oblížo! Myši zezich, ne? Pá, už je hladná.
A uteká, teraz mi to porazilo, že utekaj. Do piče. Zle mi robá. Ej, do piče vyjebanej, skurvenej. Mačkal som to jak o život, normálne tu nás zajebu. Prvá smrť. Určite nie je posledná. Čo je, pome, dávaj, to malo byť red. Keby to hrám na klávesnici do piče, tak by som to vyhral. Lenže rám to na gamepade dosranom Xboxovom. Dostal som voľaký achievement. Ale vypadný ode mňa, čo mi do piče, čo vám dospravil, hambite sa kurva. Hej, to do piče, zas umrem na tom istom mieste, čo si jebe, choď do piče. Keby to... Bečko sa mi zle mačká, keď ešte mám aj šprintovať do piče. Na piču to je. Ja mám to bečko dojebané trochu. Ale vypadni. Jakože nehambíte sa do piče. Ja to vyskúšam potom na klávesnici, ja to jebem. Keď sa mi to teraz nepodarí, vyskúšam to na klávesnici. Do piče, zablúdil som. Dobre, hotový som, to neprežijem. Idem na klávesnici, ja môžem jebať celý gamepad, pal do piče. Idem na klávesnici, tak sa to má hrať do piče. Ja to nebudem hrať na gamepade pojebanom. Čo si jebe, to je ešte horšie ovládanie. Zelený malo, ale toto kajkého kokota napadlo pre boha. To je kokocina. To je jaký kokot? Však šprintujem za shiftom a on tam jebne ľavé, ale to čo mu jebe? Prečo tam nedali trebárs Ečko? To je také typické pre quick time eventy. To... Vidno, že to robil voľaký, čo nerozumie PC ovládaniu, kokot prijebaný. Vidno, že to bol nejaký konzolista vyjebaný a nevie, jak sa robí ovládanie na kompe. Dobre, tu sme ešte neboli. Jako dokedy ma budú do piče, tu je armáda. Dokedy ma budú nahána. Checkpoint do piče. Už som bol úplne zranený. Hotovo, už nedojdu. To bola dobrá pičovina. O tom ste mi už hovorili, tuším. Dúfam, že už nestretnem len tých homošov pojebaných. A nie je tu voľaký kocúrik. Trošku som z toho bol zmetený, ale myslím si, že už pohoda. Dobrá hudba do piče. To mi to páči, opäť taká pohodová, ukludujúca. Taká futuristická.
No, nejde zeskočiť. No. Vidno, že ten telocvik sa zešol, že? A skočím do koša. Tak nie. Ale určite sa toto dá tam hodziť na... Čo to nedá do popole trochu? Sú tu také veci, že neviem, na ktorej by mohla tak skočiť, na ktorej nie, je to také, také na piču. Treba, nech mi nehovorí, že na toto by nevyskočila. Ale však dobre, nebudem sa hádať. Tam mi bola čo porazilo do piča a hneď to zmizlo. Aha. Jak som začal mravčať, bola čo to robí se svetláma. Budem mravčať, uvidím čo to spraví, asi pred gacach. Nerozumiem. To bol pomaly jak škreček v tom súde. Jaj Bože! A čo vám poviem? Goty roku 2022? Kto povie, že je to pičovina? Není môj kamarát. Dek, dajte mi kávičku do piče. Kávu, halo, zej čašnička. Hore bez aj môže byť. To by bolo najlepšie. Však je teplo, nie? Neviem, kamarátka, nemám ísť do piče, však ani tej kávy to není ničo. Odem tam sme došli, tak... Do piče, zasa vyjebeme volákam. Dobre, otras sa trochu. Však môže sa aj vykakať. Keď sa si chce. Ja počkáme. Čo teraz do piče? Čo neskočila na ten okraj pojebaný tuto? Ó, šikovná. Bol ten telocvik, tak to ide. Jak mu naučím bola, ako tí svetlá ožívajú.
A dobre, čo? Hentí mačky mi môžu závidieť, že som sa dostal. To oni nikdy neuvidza. Vidím. Ej, sa to zlomilo voláko. Tuto budem opäť v pomýchove, že čo mám robiť? Čo ma sleduje volado na kamere, tu furvala, čo očujem. Ej, lesy máme, hentami, musíme to zvolačne zastaviť. Á, dobre, ja si som zebral generátor alebo batériu nejakú, či čo. Flat. Hlavne, že je to po japonsky, či po eko. Sa vyser už. No, vyšči sa trochu, to piči čak. Piča si bude smrzeť. Nič sa nedeje. Potrebuje volať do pomoc. Ja hneď tomu nerozumiem, čo to... Enter daj! Dobre! Ty dvere zeboli. Počkaj. Reku, zhodzíme tí knihy. Tu je taká samá technika, no čo s tým spraví voláky kocúrik? Páka, páka. Do piče. Voláke dvere tajné, do piči. Predpokladá, že ešte musím nájsť tri také veci. A ja som není expert na takéto veci. Aby som zapal ten PC. Na tú páku sa dá skočiť ešte. Asi sa to vráci naspátek. Ja skočím tam a tam bude volačo. Pardon. A hýbaj do piče. Nič tu není do piče. Ešte jeden potrebujem, posledný. To bude najväčší oriešek. Ani nie. Viete, že čakal som, že to bude oveľa horší. Dobre. Čo mi ukazujú fakerov? Kocúrskych. Posielajú ma do piče. A čo s tým? Ja ani neviem, čo to je. To bol jak dudel do huby.
Čo keby som... Hento... Aha, dobre, nič. Nie, dočkaj. Alebo nevím. Dobre, pal do piče. Tu musím mohať čo spraviť. Možno zobudziť toho trtka. Čo tu do piče rozmýšľajú? Čo kocúr rozumie technike? Dohen toho to daj. No. Malaký robot. B12. Číslo 5 žije. Vyplaz môj jazyk. Dobre. Neviem ani, jak sa volá chudák. Uväznený. Dobre. Chápal som, o čo ide. A kde si? Kam si zmizol? Kej. Tak daj mi ten kľúč. Aha. Máš slabú batériu? Čo s tebou? Dobre. Odpadla porad. Asi sa nabije. To je ťažké. Do piče. Ani som nedal meno tej mačke. Stray? Ale tak, jak sa volá tá hra, alebo čo? A už nechod za mnou, tak toto je ťažké. Aha. A čo teraz? No, dobre. Áno, Hope. Kde je ten homosexuál? Vole, čo tam vypráva o nejakom kľúči do piče?
Určite len voláce, tuto ho mám strčiť do Ricia. Vôbec neviem, som z toho kokot. Hen tam je volačo, víš? A nevidím, čo si vyprával kokot. Však áno, a kade do piče? Mám kľúč a čo? Že môžem ísť do piče, a kade? No? Baterku mi bude robiť svetlo. Na Maria vy! No mi tu bolo to napísané. Kokot. Jaký múdry. To nám moc nepomohlo. Da, jaké je heslo? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Nič tu nie je napísané. Kód, kód. 3, 7, 4, 8. Opiči. Daj trochu ten delozvyk. Opiči. Jo, daleko je ten výtah, no čo? Toto je skôr výtah, by som povedal. Halu celkom. Robil som si screen. Čo to? Cutscéna? A čo ja viem, odkiaľ som? Dobre. A čo tu? Pošleme voľakomu volať? Čo, je tu pošta voľadze? Jejda. Už som myslel, že spadneme. Ale hovno, tam prelož mi to. Safe zone. Nepovedal by som, že toto je bezpečná zóna, tu sú tí kurvi, čo mi zle robili.
Ferín sa uteká. Ja tomu neverím. Boli sme v bezpečnej zóne a už sme v nebezpečnej zóne cez slums. Vyvolá poplach, pôjdu tí kurvy po mne. Boja sa ma. A to je dobre, ne? Domorodci pojebaní. Tento sa ma nebojí. Poj na ferovku, sračko. Dostaneš na piču. Tá bude sa vyprávať s robotom. Fúha. Dobre, to sú kamarády. Drp. Daj, upečte mi šniclu voláku, alebo čo z rýžu, zapekané zemáky. Dobre. Áno, musíme sa dostarať tej budovy. No boha, to je ďaleko, to je vysoko. Áno, ja rozumiem, že čo máme spraviť, ale tak... Dobre, ja by som to tuto ukončil. Podľa mňa popiči celkom. Som hladný, idem sa najesť. Určite sa asi vrátim k tej hre, uvidím. Myslím si, že sa to oplatí. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Či ste si kúpili túto hru, alebo si ju kúpite celkom, aký máte na to názor. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.